Dobrý deň, prečo prosím vás teraz je zhromaždených zhruba 30 vozidiel na odpočívadle diaľničnom Triblavina pred Bratislavou a ste tu blokovaní políciou, vlastne tí sú na výjazde z tohto odpočívadla a jednoducho zatarasili vás a nechcú vás odtiaľto pustiť. Čo sa v momentálnej situácii deje? Išli sme do Bratislavy, na Senci stáli hore na nadjazde policajti, 4 autáky, potom sa rozbehli, tu nás predbehli, dali stopku, že ostať, pýtali sa nás, kde ideme. Tu idem nakladať do Bratislavy. Hovorí, nemôžete ísť do Bratislavy nákladné, tiež aj hovorí, máme od hore nariadených nepúšťať ani jeden kamión. Ale ja som mu ukázal tento papier, kde mám nakladku. On povedal, jeho to nezaujíma. Čiže vy máte normálne papier, že idete nakladať niečo do Bratislavy? Áno. Takže cestovali ste vlastne za biznisom, hej? Na Kopčiansku. Aha. Dobre, a samozrejme. teraz nám povedal, ja hovorím, ja nejdem, som tu bol pred parkoviskom, ja idem do Bratislavy, že on ma nepustí, postavil sa predo mňa, že musím ísť na parkovisko. Že ak nie, že bude tvrdo na nás sankciovať. Tak sme išli na parkovisko, volali sme 154, hovorím mu, prečo ma nechce pustiť. Dali ma na toho operačného, ten povedal, bude to riešiť. Už je to 3 hodiny, neprišiel ani jeden. Už sme druhý raz volali aj druhí kolegovia, povedali, že to riešia. Volali túto pani policajti, povedali, že im povedal ich nadriadení, že do rana nás nemajú čo púšťať, že nás nemôžu pustiť. Takže tu budeme do rana stať, ale tu sa stať nedá.